Ja sa tak teším. Brutálne. Tam je Ľubovňanský hrad. A my smerujeme na tamten kopec, ktorý sa volá Siminy. Je to taká dominanta a je odtamtadiaľ nádherný výhľad na Ľubovňanskú dolinu, by som povedal. Takže ideme na to. Odbočka na Nižný Toráč a po tejto ceste sa dostaneme na Siminy. A kedy to bude sviata? O 10:00. Je to bližšie. Petra nám teraz zanalizovala našu trasu a usúdila, že je to strašne málo kilometrov a prevýšenia, že ani nemala ísť. Je to síce zaberačka, ale tento výhľad na Ľubovňanskú dolinu, nazvime to tak, stojí za to. Ak radi jazdíte po kameňoch, tak toto je cesta pre vás. Konečne. Zvládla si to! Dole kopcom a tlačí. Prší. Trasu sme plánovali trošku dlhšiu, ale v priebehu pár minút spadlo toľko milimetrov vody, že to vyzerá takto, ako to vyzerá. Čo chcem povedať? Tak trasa je na konci, my sme celkom slušne zmokli, aj keď tu vôbec nepršalo, čo je tá irónia, ale každopádne tie Siminy stoja za výjazd, výhľady tam teda sú super, takže si to niekedy určite skúste, ale pozrite si počasie, aby ste nezmokli. Čaute.